po svojich predkoch, aký bol môj otec? Bol presne ako ty. Zdedil čarovnú moc. Ak musíte žmurknúť, tak teraz. Ale keď sa naplní strašná kliatba, všetko je zrazu čierne. Musí sa vydať na nebezpečnú cestu. Musíme nájsť tú zbroj. Ona jediná sa dokáže ochrániť. Zažite fantastické dobrodružstvo Kubo a kúzelný meč v nedeľu o 16:55 na Jojke.